V decembri minulého roka nahradili klasické filmové kópie nové technológie. Filmy sa začali premietať na digitálnych nosičoch. Jednosálovým kinám, akým je aj to handlovské, ponúka audiovizuálny fond dotáciu na digitalizovanie kina. Až teraz v poslednej dobe začal kina podporovať aj štát, lebo vlastne zistilo sa, že mesta nie sú schopné to financovať, je to drahé. A štát vyšiel v ústretí s tým, že cez audiovizuálny fond dáva príspevky na digitalizáciu kina. Dom kultúry vypracoval 4 alternatívy na realizáciu tohto zámeru. Prvá je finančne najnáročnejšia, ale zároveň najzaujímavejšia. Je to digitalizácia kina na 3D formáty. Štát dáva príspevok 35 000 eur priemerne na to. Plus v tomto roku vyšiel ešte aj s takou možnosťou, že dáva 40%, ďalších 40% pôžičku veľmi výhodným 1% úrokom. To znamená, že do výšky 50% by sme dostali dotáciu z tej sumy, plus 40% je pôžička a 10% z tej sumy musí na to prispieť mesto. Chodíte do kina? Do Prievidze. Prečo? No, väčšinou na to 3D vysielanie. Do Prievidze, do Korza. A prečo tam? No, pretože to má úroveň. Chodili by ste aj tu? Určite áno. Pokiaľ by to bolo 2D a mal by to HD kvalitu, tak určite. Bolo to v 3Dčku v Bystrici. Mohlo by to byť aj tu v Handlovi. Pre Dom kultúry je zaujímavá druhá alternatíva. Kino by mohlo premietať 2D formáty. S tým, že sa dá časom dokúpiť k nemu zariadenie 3D a tým pádom by sme boli na tej úrovni, ako sú tie 3D kina. Pri obidvoch alternatívach divák môže vidieť svetové premiéry filmov v premiérový deň. Handlovčania by nemuseli cestovať do Prievidze, do Bystrice, kde sú najbližšie digitálne kina. Vieme už teraz garantovať, že to vstupné by bolo nižšie. Aj ďalšie využitie je zaujímavé. Športové, divadelné či koncertné priame prenosy prostredníctvom satelitu priamo v kine. Okrem týchto dvoch alternatív je možnosť formou dotácie z audiovizuálneho fondu modernizovať kino prostredníctvom projektora vyššej či nižšej kvality. Pri týchto dvoch variantách však prichádzajú novinky s dvoj- až trojmesačným oneskorením či horšou kvalitou premietaného filmu. Púšťajú sa z toho Blu-ray nosiče, DVD nosiče. Táto varianta by vlastne dosiahla len to, že to kino by ešte ďalej ako kvázi fungovalo, ale fungovalo v takom režime možno ako doteraz. Ten divák, pokiaľ by chcel vidieť horúcu novinku, tak by musel vycestovať, alebo si počkať 2 mesiace. Niektoré mestá už digitalizáciou kina prešli. Premietajú častejšie, návštevnosť sa podľa Romana Martincu zvýšila a takisto aj tržby. Tieto kiná sú podľa neho ziskové. Boli sme osobne v niekoľkých kinách, ktoré pred digitalizáciou mali podobnú návštevnosť ako aj my, teda skoro nulovú. A po digitalizácii sa tie kina naplnili. Premieta sa tam častejšie, premieta sa tam 5-7 krát v týždni. A dá sa povedať, že tržby im zrastli o 400%. Vstupné do 3D kina by bolo 5,50 € a do 2D vychádza vstupné na 4 €. Ja si myslím, že by to bola primeraná cena na handlovú. Myslím, že také primerané na handlovú 5,50. A kto presne ste vy? Volajú